Dvojpodlažná prevádzková budova sa nachádza v centre mesta Svidník na frekventovanej ulici Komenského. Budova ponúka vynikajúcu príležitosť ako investíciu do komerčného sektora. S celkovou užitkovou plochou 860 m2 a rozlohou pozemku 719 m2 je ideálnym miestom pre podnikanie s množstvom možností na prenájom a potenciálom na vysoké výnosy. Strecha je sedlová z trapézového plechu. Poskytuje spoľahlivú ochranu pred poveternostnými vplyvmi a minimalizuje náklady na údržbu. Vykurovanie je ústredné. 2 kotle na plyn zabezpečujú efektívne vykurovanie počas chladných mesiacov. Budova je napojená na všetky potrebné inžinierské siete, vrátane vody, plynu, elektriny, kanalizáciu a disponuje aj vlastnou studňou. Oplotenie areálu poskytuje bezpečné prostredie a ochranu pre nájomcov a zákazníkov. Prízemie ponúka širokú škálu služieb, vrátane autoservisu, predajne rybárskych potrieb, farieb a lakov, kaderníckych salónov a predajne autosúčiastok. Poschodie disponuje niekoľkými kanceláriami, masážnym salónom, kaderníctvami, výrobou hračiek, výrobou mastičiek a kozmetickým salónom. Väčšina prevádzok má vlastné sociálne zariadenia a pre pohodlný prístup vedie na poschodie aj hydraulický výťah. Súčasťou ponuky sú aj parkovacie miesta pri budove, čo zabezpečuje pohodlnú dostupnosť pre zamestnancov a zákazníkov. Výhody: centrum mesta, zabehnuté prevádzky, užitková plocha 860 m2, všetky inžinierske siete, hydraulický výťah, možnosť kúpiť aj po častiach. Nepremeškajte túto jedinečnú príležitosť investovať do výnosného komerčného objektu v srdci Svidníka. Buďte súčasťou dynamického podnikateľského prostredia a využite potenciál tejto prevádzkovej budovy a zavolajte mi.